Niektorých z vás čakajú osudové skúšky. Je potrebné, aby ste zobrali odvahu a prešli ťažkou skúškou, pretože tadiaľ to vedie vaša životná cesta. V milostných záležitostiach sa pripravte na to, že v priebehu 2 až 3 týždňov osud postaví vašu lásku pred veľkú skúšku. Je síce fakt, že málo ktorý partnerský vzťah obstojí v tejto ťažkej skúške, ale možno teraz bude stačiť, keď sa vnútorne odpútate od nejakej minulej veci, ktorá vás stále ťažila. Niektorých z vás čakajú nepríjemnosti, problémy či konflikty. Tieto problémy či spory by mohli zasiahnuť aj váš partnerský vzťah. Preto by ste si v láske nemali nič vynúcovať a mali by ste sa teraz vyhýbať výmene názorov či dokonca hádkam. Pretože by vám mohlo hroziť odlúčenie alebo úplný koniec. Pokiaľ vám však ešte záleží na vašom vzťahu, tak by ste sa mali spolu s partnerom snažiť o odstránenie všetkých problémov, ktoré vašu lásku zaťažujú. Ak to dokážete, čakajú vás pekné časy v láske. Takisto tu mám odkaz pre tých z vás, ktorí ste osamelí. Vaša samota pominie zo dňa na deň a vy sa môžete tešiť na peknú dobu flirtu a zamilovanosti. Taktiež tu mám odkaz pre manželský pár. Pokiaľ s partnerom či s partnerkou dokážete citlivo zjednotiť svoje protichodné predstavy a očakávania, vaše manželstvo bude šťastné.